musí to byť niečo, čo vás nakoniec zožerie, podľa mňa. To nie je sloboda. V podstate sloboda a láska, to sú tie slova, ktoré sú naozaj krásne a obsahujú proste v sebe veľmi veľa farieb a oteňov. Bez rozdielu na hranice a farby a vierovýznania a čokoľvek. Všetci chceme slobodu. Tak ja keď som začínala, to bolo ešte také veľmi zvláštne obdobie, lebo my sme boli vlastne ten showbiznis väčšinou tvorili alebo rozhodovali muži. Takže všade boli muži. Tie prvé roky som naozaj cítila, že niekedy som sa cítila ako objekt, dá sa povedať, ale našla som si svoju tvrdohlavú cestu. Ostrihala som si vlasy nakrátko, častokrát som revoltovala proti nejakému všeobecnej predstave toho, ako by mala vyzerať popová spevačka žena. Príkazy ma nebavili proste. Tak bolo všetko obmedzujúce, však sme vyrastali v spoločnosti, ktorá prechádzala nejakým prerodom, obrovským prerodom, zasiahla nás vlastne revolúcia v našom detstve, dá sa povedať, ja som mala asi 10-11 rokov, keď sa to celé stalo, takže my sme sa k tomu postavili veľmi odhodlane. Vlastne my sme mali ešte hodiny ruštiny, my sme mali normálne ruský jazyk. Vlastne v roku 1989, keď sa to stalo, tak si pamätám, ako môj spolužiak Boris Bukovský rozdal všetkým trikolóry a povedal, je tu revolúcia. A my sme boli piataci a pamätám si, že prišla naša ruštinárka a prišla do triedy a my sme sa všetci postavili a povedali sme, že my sa už po rusky učiť nebudeme. Odišla z triedy a odtedy sme ruštinu nemali. Takže to bol náš prvý kontakt s tým takým vlastným ja, ktoré sa postavilo samo za seba prvýkrát. Bolo to nákazlivé. To všetko, čo sa dialo, sa šírilo a bolo to v ľuďoch a bolo to na ceste, bolo to v uliciach, bolo to v škole, bolo to všade. A bolo to obrovská sila proste, ktorá si myslím, že nemohla byť ignorovaná. Tak my sme to podľa mňa vnímali dosť intenzívne celé. Akože nikdy som nemala nejaké značkové veci, to bolo úplne že sen totálny, ale všetko sa šilo, napodobňovala sa nemecká burda, to si pamätám. Prišla hudba, prišla moje prvé kazety, tak to bolo pre mňa úplne že wow. A zistila som, že to, čo okolo mňa hrá tá hudba, to som vlastne ja a to chcem robiť, v tom svete chcem žiť. A tá prvá predstava sa mi tak nejak spojila, až keď som vlastne poprvýkrát prekročila tú hranicu a vybrali sme sa vlastne do Viedne na taký ten prvý výlet. A vtedy som bola úplne očarená, som videla pomarančový džús v krabici, hej. To bolo niečo pre mňa úplne neuveriteľné. A Barbie, ja keď som videla prvú Barbie, ja som bola z toho úplne hotová proste. Bola taká nemecký klon Barbie, sa volalo, že Petra. Tak tu som dostala nakoniec. Samozrejme, že Lego, ja som dovtedy mala iba rumunské Lego, hej. Rumunské Lego to boli normálne tie kocky, ktoré vyzerali akoby identicky, ale oni vôbec vlastne nesedeli. Ale ako dieťa som naozaj pociťovala to, že to materiálno bolo pre mňa, keby vám niekto proste otvoril dvere do Disneylandu a povedal, rob si čo chceš. Tak ja som zrazu mala pocit, že som v ráji proste. S odstupom času to vnímam tak, že to materiálno bola iba jedna ako keby vec. Ale myslím si, že to, čo pre nás ako keby tvorilo takú tú hlbšiu podstatu tej slobody, tak to nebolo to materiálne. Môj otec mi doniesol prehrávač, ako ten Walkman, ktorý som mohla nosiť pri sebe a vlastne som mohla naozaj chodiť a počúvať hudbu. To bolo že neuveriteľné. Milovala som ten pocit, že ten Walkman mi dal pocit toho soundtracku k tomu životu, ktorý som žila. A potom som si začala prepisovať všetky anglické texty. Ja som napríklad spievala Ricka Astleyho, hej, a ja už teraz viem, že sa tam spieva Never Gonna Say Goodbye, ale ja som to predtým spievala niečo, že Nema dole, say goodbye, nema dole. Ja som spievala Nema dole, hej, Nema dole, Nema dole, Nema dole. My sme mali kotučák doma, na tom sme mali presne tých umelcov, ktorí sa úplne počúvať nemohli. Boli tam samozrejme tie komunistické klíky, ktoré rozhodovali o tom, kto bude hraný v rádiu, v televízii, boli zákazy, mnohí umelci nemohli tvoriť. Samozrejme, vedeli sme, že Beatles je vec, ktorá je spojená akoby s tou západnou propagandou, takže to sa akože vôbec nesmelo, ale napriek tomu
k nám prenikli proste umelci, ktorí sa nemohli počúvať aj vďaka tomu Kotučaku. Ešte môj otec chodil občas počúvať na nejaký kopec, chytal niekde na rádiu nejaké... Rádio Luxemburg sa to volalo, myslím. To mi vždy hovoril, to si pamätám. A cez to on počúval vlastne Rolling Stones, Beatles a všetky tieto kapely, ktoré obdivoval a mal rád. Ale bola jedna kapela, ktorá ma úplne dostala, kedy som začala cítiť, že hudba nie je len to, čo počujem z rádia. Jedna z nich bolo práve koncert skupiny Bez ľadu a skladu v kine Strojár, na ktorý ma zobrala moja mama. Píšte všetci modrým perom, pre mňa bol absolútny slogan mojej, dá sa povedať, detskej revolúcie alebo tých porevolučných rokov. Pamätám si, jak mi mama do ucha šepkala, že vieš to o tom, že by sme nemali byť všetci rovnakí. Ako deti sme vlastne vnímali aj to, že niekedy niektoré veci sa u nás doma šepkali. Tí rodičia sa rozprávali a bola tam proste debata, zrazu sa stichlo a šepkalo sa, hej. Takže to boli také moje prvé hinty, že asi niečo nie je úplne v poriadku v tejto našej spoločnosti. Keď sme boli deti, tak si pamätám, že nám hovorili dospelí, proste nás strašne súdili, ja si to pamätám, že no čo z teba bude a čo zas toto a čo to robíš a tak. A ja som to vždy neznášala. Myslím si, že judgeovať je to najhoršie, čo môžem urobiť, takže to nerobím. Myslím si, že všetci by sme sa mali snažiť ako keby viac spojiť. To znamená nedívať sa na ľudí, prečo sú iní alebo akí sú iní, ale hľadať možno niečo spoločné. Ako som už povedala, snažím sa naozaj podporovať aj ľudí, ktorí vidím, že robia dobré veci. A dúfam, že sa mi to darí, aj keď by som mohla robiť ešte oveľa viac. A myslím si, že my všetci musíme robiť oveľa viac. Je iba na nás, ako bude náš príbeh slobody pokračovať. Nedávajme za ním bodku. Sloboda nie je samozrejmosť.